Podľa meteorológov sa už 1. júna začalo leto. To je také obdobie, kedy ľudia trávia viac času v exteriéri, aj v noci, keď je tma. A občas zdvihneme tú hlavu hore a pozrieme sa na tie hviezdy, ak teda nie je zamračené, alebo na tie ďalšie vesmírne telesa, ktoré sa tam nachádzajú. A práve o tom sa budeme rozprávať v našom ďalšom vesmírnom 24 podcaste. Moje meno je Jana Mečier. A našim hostom je ako zvyčajne Karol Petrík, riaditeľ Hvezdárnia Planetária Milana Rastislava v Lohovci. Vítaj. Pozdravujem všetkých. No, ja hovorím, že leto je takéto naozaj romantické obdobie, hviezdičky a vieš, človek si tak sadne, alebo lahne a pozera a počíta a tak, ale pokiaľ len pre astronomov je leto najhoršie obdobie. No, hlavne pre tých astronomov, ktorí by radi pozorovali tú nočnú oblohu, pretože... Čekej, čekej, je tam nočné obloha, nie? Nie len. Ja aj denná, máme tam slnko, zase tí sú radi, tí sú niečkári. A samozrejme sú aj také oblasti astronomie, kde je úplne jedno, aj či je zamračené, aj či je jasno, či je noc, či je deň, to sú tí radioastronómovia. Alebo tí, čo taký... majú prístup k Keplerovmu, či Jamesovi, Webovi a podobne. Čuduj sa svete, aj niektorí z nás majú také satelity pod palcom. Ale je pravda, že naozaj tí, tí, tí astronómovia, amatéri, tí, ktorí naozaj obľúbú tú nočnú hviezdnu oblohu, tak tí majú teraz v týchto mesiacoch dosť veľký problém. Pretože skutočne máme veľmi dlhý deň, keďže sa blížime k začiatku leta a máme veľmi krátke noci. Dokonca na niektorých častiach nášho územia na Slovensku k nociam ani nedochádza. Ako je to možné? Veď tma tam je. Nie je Všade. Nie úplná. Nie je úplná popravde. A keby ste napríklad ostali v Bratislave a mali by ste možnosť sa presunúť v tú istú noc okolo polnoci do Žiliny, tak by ste zistili, čo to naozaj znamená. Pretože ono je to tak, že 21. júna nastáva letný slnovrat mm -hmm. a to znamená, že vtedy máme najdlhší deň, mm -hmm. máme najkračšiu noc, ale skutočnosť je taká, že v našich zemetpísnych šírkach sa to práve láme doslova do písmena. Totižto vždy pred začiatkom noci nastáva súmrak a astronómovia tých súmrakov poznajú trošku viac. Poznajú občiansky súmrak, poznajú nautický súmrak a poznajú ešte aj astronomický súmrak a potom poznajú astronomickú noc. Uh -huh. Tak to no, nám to a funguje. vysvetli teraz, počkaj, občiansky, nautický, teda námorný astronomický. No nie je to tak, že aby nastala noc, tak Slnko musí klesnúť pod obzor a ako náhle Slnko sa dostane k obzoru a neklesne nižšie ako 6 stupňov, pod obzor, tak to je ten občianský súmrak. Ak je medzi 6 stupňami a 12 stupňami pod obzorom, tak vtedy hovoríme, že je to nautický súmrak. A keď je medzi 12 a 18 stupňami, tak vtedy je ten súmrak astronomický. A až keď slnko klesne pod obzor až 18 stupňov, tak až vtedy nastáva skutočná astronomická noc. Dovtedy stále je akoby šero. No a zaujímavé, čo sa týka nášho územia, je, že to slnko v skutočnosti až po zvolen vlastne sa e, sa nedostane pod tých 18 stupňov, maximálne na 17. Mm. To znamená, že celú noc tu máme astronomický súmrak. teda občiansky, nautický a potom astronomický mm. súmrak, ale ani minútu skutočnej Počkej, noci. Pozvolen myslíš od Výšku. severu. A nie, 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 opačne. Z dola. Uh -huh. o, o, no? Samozrejme. tak ako hovoríš, jednoducho, čo sa týka Bratislavy, od Bratislavy po Zvolen, tam astronomickú noc máme, uh -huh. zatiaľ čo od zvolená vyššie tam tú astronomickú noc nemáme. Preto mi to vyšlo, lebo kým, a správne, čím ideš správne. severnejšie, tak ja neviem, v takom tak, Norsku dobré, teraz no tam to slnko ani nezapadá. Presne ani nezapadá, no, tam no. majú polnočné slnko, tam skutočne je slnko vidno 24 uh -huh. hodín a skutočne po ten zvolen e, nastáva tá astronomická noc, to znamená slnko prejde pod tých 18 stupňov, a od zvolená vyššie tam už sa to tak e, zvláštne naťahuje. Po zvolen totiž, tam skutočne od Bratislavy po zvolen, je tam zhruba hodina až štvrť noci astronomickej. Uh -huh. A potom zase slnko začne vychádzať aj 18 stupňov po, po tých 12 je uh -huh. potom ten astronomický, od 12 do 6 je nautický a potom od 6 do 0 po horizont je ten občiansky. Ale od zvolenia vyššie už je to, už sa to naťahuje. Vo zvolenie, respektíve takto v Žiline, v Žiline tam už potom tú noc majú... Um, vlastne nemajú, toto uh -huh. je dôležité, že tu noc nemajú. To znamená, že tam už skutočne je len ten astronomický súmrak. A Košice úplne to isté a Tatry úplne to isté. Čiže tam vlastne vôbec nedôjde k tomu, že by slnko zapadlo pod tých 18 stupňov a naozaj to aj vidieť na tej oblohe. Proste tie najslabšie objekty sa pozorovať nedajú a bohužiaľ ani z Tatier, hoci sú to vysoké hory a tam je teda predpoklad, že by bolo možné vidieť aj tie najslabšie objekty, tak čuduj sa svete, keď človek vyjde niekde pri Bratislave do nejakého vyššieho miesta, tak tam uvidí buď rovnako dobre ako z tých Tatier alebo z tých tmavých častí hore na severe nášho územia, alebo dokonca lepšie uvidí tú oblohu v tom období okolo polnoci. Mm -hmm. To znamená, že vlastne tí astronómovia ani nemusia štartovať ďaleko hľady tým pádom, lebo nemajú poriadnu tmu. No nie je to našťastie až tak, pretože ten astronomický súmrak to už naozaj je dostatočne tmavé na to, aby sme tie naše ďalekohľady dokázali využiť a to pozadie je predsa len trošku tmavšie, takže dajú sa naštartovať aj naše CCD kamery, dajú sa naštartovať aj úplne obyčajné ďalekohľady, ktorými si dokážeme niečo pozrieť na tej oblohe, takže... Zase pre tých záujemcov, ktorí by v lete, čo máme prázdniny samozrejme, teraz sa za chvíľočku začnú, tak samozrejme to leto nie je o tom, že by sme úplne ďaleko hľady odhodili a chodili po plážach, ale v skutočnosti stále sa pozorovať dá a stále je to veľmi, veľmi zaujímavé, pretože je tam množstvo krásnych objektov, ktoré sa len v lete dajú pozorovať. No, k tomu sa ešte dostaneme, že čo konkrétne sa dá pozorovať. Mňa ešte v súvislosti s letom e, celkom zaujalo aj to, že tam je problém aj s atmosférou v lete pri pozorovaní zo Zeme, že v zime, keď je chlad, tá atmosféra je pokojná, tichá, že o mnoho lepšie vidíte do tých hlbín vesmíru ako v lete, keď je to... Teplé, plné turbulencii, výrenia, čo je veľkého všetkého. Presne tak. No, e, problém je v tom, že ten vzduch je v lete suchý a to napomáha práve rozptylu tých častí za znepríjemňovaniu e, ovzdušia rôznymi takýmito časticami, ktoré naozaj zhoršujú atmosféru, zhoršujú nám pozorovanie, priehľadnosť tej atmosféry a to je naozaj problém. A m, dokonca nielen len častice m, ktoré sú produktami nejakých priemyselných exhalátov a podobne, ktoré znepriezračňujú tú oblohu, ale je tu aj značný problém so svetelným znečistením, ktoré tu máme, či je zima, či je leto, ale v lete je to podstate výraznejšie, pretože to prispieva aj k tomu šeru a robí to tú atmosféru nepriezračnejšou a problematickou pre to pozorovanie. Hlavne v oblasti týchto priemyselných aglomerácií a oblasti väčších miest. A dnes už teda na Slovensku tých miest máme naozaj veľa. Musíte doslova z lupou chodiť po Slovensku a hľadať takéto oblasti, kde by obloha bola skutočne tmavá. Ale máme také oblasti. A tie sa, tie sa volajú parky tmavej oblohy. A tam, tam sa dá aj v lete vidieť to, čo možno človek ani netuší, keď žije v meste a pozrie sa na oblohu, tak vidí zo pár pri možno troške fantázie zbadá aj také tie zbytky, zvyšky mliečnej, mliečnej cesty. No na to musí mať veľkú fantáziu, no, to ti poviem. Ale v tých parkoch tmavej oblohy, tam sú vraj výhľady úplne že uchvatné. Áno, je to naozaj tak. Pokiaľ človek na Slovensku chce sa pozrieť dnes na oblohu, a teda nebýva niekde vyššie v horách, alebo v tých troch častiach, nášho Slovenska, o ktorých budeme hovoriť, tak naozaj má len dve možnosti, ak si chce oblohu skutočne tmavú vychutnať. Buď ide do tých parkov tmavej oblohy, alebo ide niekde... Na internet, do... Alebo do planetária, alebo niekde na tú hvezdareň, ale hlavne uh -huh. do planetária, kde mu ten dojem z tej naozaj nerušenej, krásnej oblohy bez toho svetelného znečistenia dokážu sprostredkovať. A Skutočne na Slovensku je to veľký problém, ako v celej Európe. Iba niekoľko miest, ktoré sú doslova chránenými územiami v rámci každého jedného štátu. A dnes sa to aj rozmáha a snažíme sa tie oblasti, ktoré boli vyhlásené za parkitmavé oblohy, aj skutočne chrániť. Bohužiaľ, nie sme ešte u nás na Slovensku tak ďaleko, aby aj legislatíva nám v tom pomáhala. Tak uvidíme, čo tie ďalšie vlády... Ale hovorím a... si, že sú tri u nás? Áno, u nás na Slovensku sú tri. Kde, povedz. A... Tak skúsme ísť od západu. Beskická oblast mavej oblohy, to sa volá Boto. To je hore na severe, na severozápade. Mm -hmm. Tam na, na rozhraní Slovenska, Čiech a Polska. Aj skôr Slovenska a Polska. A potom je v strede nášho územia pri Banskej Bystrici park Tmavej oblohy Kráľova studňa. A potom je úplne na východe, na rozhraní troch štátov zase východných, Ukrajina, Polsko a Slovensko, Pieninský park, Poloninský, pardon, nie Pol mm. Pieninský, ale Poloninský park tmavej oblohy. A ten je aj, čo sa týka tmavosti oblohy, najtmavší. A skutočne je aj z niekoľkých iných hľadísk veľmi významný. Sú tam pralesy do, doslova nedotknuté, chránené územia a doslova nedotknuté ľudskou nohou, pretože tá návštevnosť tejto oblasti je zatiaľ dosť malá, takže človek, ktorý si naplánuje výlet do tejto časti nášho Slovenska, tak doslova zabije niekoľko much jednou ranou, pretože jednak je tam ten turizmus ešte nie je tak rozvinutý, takže nestretne veľmi toho ani vtáčika, ale táčika. Hoci <hý> je pravda, že tam niekedy hovorím, že dávajú líšky dobrú noc, ale nie je to tak. Ľudia tam stále sú a veľmi dobrí ľudia sú tam. V tomto Poloninskom parku Tmavej oblohy je aj veľmi významná hvezdáreň observatórium v rámci celého Slovenska, kde majú metrový ďalekohľad na kolonickom sedle, na observatóriu Kolonica. A majú tam aj výborné ubytovacie kapacity, majú tam planetárium, chystajú na celé leto množstvo podujatí pre verejnosť, takže tam sa naozaj oplatí ísť. Inak toto si mi úplne že nahral, lebo ja sa tam chystám. Presne do polonín si... v auguste, hovoríš aj ubytovanie. Áno, áno. áno. A, a dostaneme sa do tej hviezdárne, dá sa tam ísť, že pozorovať niečo ako pre verejnosť, pre... A úplne bez problémov. Mm. Je lepšie ale navštíviť ich webové stránky. Tá hvezdár nie je samostatná, ona patrí, je to vlastne také detašované pracovisko a hvezdárne v humennom, mm. ale je to skutočne pomerne ďaleko od toho Humenného a skôr by som povedal, že pár kilometrov od ukrajinských hraníc a je to skutočne v, na úžasnom mieste, kde je tá obloha veľmi, veľmi tmavá. Asi ťažko by ste niekde hľadali na Slovensku miesto, kde by ste naozaj voľným okom dokázali vidieť, teraz to poviem tak astronomicky, že objekty... E s jasnosťou 7,5 magnitúdy. Mm -hmm. to, je teda, to sú veľmi slabé objekty, ktoré sa bežne ani poriadne vidieť nedajú, ale tam sa to naozaj tá, to pozadie je proste tak tmavé oblohy, že sa to dá pozorovať a ľudia, ktorí majú lepší zrák a mladí ľudia bez problémov skutočne veľmi slabé objekty uvidia. Počkajte Takže... tú magnitúdu, aby sme vysvetlili, ak si dobre pamätám ešte zo štvrtáckej astronomie, čím vyššia kladná, tým je to slabšie. A naopak, áno, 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 áno. Ke, keď má niečo Čiže... minus 20 magnitúd, dý, tak my tu magnitu, tak je to veľmi svietené. Ve, veľmi slavé. Slabý, minus 20, to má akurát tak slnko, minus no, 24. No, no, no. magnitúdu. Áno, nejakú minus 16 tu má mesiac. Mm -hmm. Nultu magnitúdu majú niektoré najjasnejšie hviezdy, ktoré vidíme na oblohe. A keď budeme hovoriť možno o letných súvezdiach, tak potom Vega zo súvezdia Líry, to je najjasnejšia hviezda letného oblohy, má práve nultu magnitúdu. A potom sú už len slabšie objekty. Je prvá to ide plus áno, smerom áno, k, k úkladným číslam. Presne tak. Prvá, druhá, tretia, štvrtá toto sú stále slabšie a slabšie objekty. Po šiestu magnitúdu sa dajú vidieť ľudským okom, keď sú dobré pozorovacie podmienky. A tá 7,5 to sú naozaj výnimočné oblasti, kde je veľmi tmavá obloha. A takú teda na Slovensku máme, <súdňujú> pra, priamo uh, v tom parku Tmavej oblohy Poloniny <súdňujú> a na tom kolonickom sedle. Takže tam, pokiaľ má ktokoľvek namierené, tak určite sa oplatí ísť za tmavou oblohou, za oddychom, za turizmom a naozaj tie obytovacie kapacity tam majú a takisto aj veľmi radi príjmu akýchkoľvek hostí, ktorí tam prídu a ktorí si budú chcieť ich ďaleko hľadmi ten vesmír vychutnať a pozrieť. No, odvolám, pretože... sa, odvolám sa na teba, uvidíme, čo mi povedia. <laughs> Nech sa páči. Sa... Ale keď už hovoríme o týchto hvezdárňach, takých... E... Verejných väzdární, alebo ako by som to nazval, tak treba, ako je treba, aj tá vaša vlohovci je na Slovensku veľa. Oni sú takto v lete prístupné, že sa tam dajú robiť, treba, z výlety, že zoberiem decka a ja, pozrieme si oblohu, alebo, nebo daj, keď tam je planetárium, tak si môžeme pozrieť aj cez deň, ako to vyzerá v noci. Samozrejme, každá jedna hvezdárenia, každé jedné planetárium, máme ich tu 15 na Slovensku, tak skutočne sú pripravené na, doslova na nával turistov. Všetci len čakáme na to, aby sme sprístupnili. <laughs> ľuďom to, čo sa na tej oblohe bude odohrávať v lete. Takže na každej hvezdárni ste určite každý vítaný. Nie každý večer, nie každý deň, to je zase pravda. Treba dobre si pozrieť webové stránky tej, ktorej hvezdárne, podľa toho, do ktorej oblasti idete, do ktorého regiónu. A skutočne si tam radšej zavolať, pospitovať sa, či je iba denný program prípadne či je večerný program. Proste aj astronómovia senta musia spať, sen tam musia robiť aj inú činnosť ako len pozerať do toho ďalekohľadu. Takže naozaj nedá sa 24 hodín denne mať tieto zariadenia otvorené, ale všetky pre tých ľudí tu sú. Na to sme vytvorení, na to sme tu, aby sme sprostredkovali to poznanie ľuďom a preto sa na to leto aj všetci tešíme. A čo chystáte vy na leto napríklad u vás v lenúci? No tak my toho máme tiež dosť. Keď nehovorím o júni, kde ešte teda ten školský rok bude prebiehať, aj keď aj tam už máme množstvo akcií prichystaných, aj na MDD napríklad, uh -huh. ale hneď 2. júla budeme mať privítanie leta, letnice. To bude veľmi zaujímavá spoločná akcia spolu so Zámkom v Lohovci. Bude sa pozorovať, bude sa prednášať, bude sa strieľať z luku. To bude naozaj krásna akcia, ktorá priblíži opäť tie zvyky Slovanov a ich pohľad na oblohu, ale tentokrát v letných mesiacoch. A potom Prechádzame 21. júla, tam budeme mať zase veľmi pekné stretnutie so Štefánikom, pretože je to 104. výročie jeho narodenia a budeme tam mať pri tej príležitosti veľmi zaujímavú akciu pre ľudí. Ale v priebehu celého leta bude niekoľko akcií počas dňa, takisto počas večerov, tak aby si ľudia proste len prišli, sadli si do planetária a pozreli sa na niektorý z nových filmov. Teraz chystáme zase premiéru ďalšieho filmu, takého, také rozprávky pre dospelých aj pre deti. Počkaj, Nové... filmy myslíš, že film s využitím toho planetária? Áno, určite, tak, samozrejme. Tak Full-domové, fúldomové filmy, uh -huh. a ktoré sa naozaj premietajú na celú plochu tej našej hemisféry, a je to skutočne zážitok niečo také si pozrieť, navyše keď už mám urobiť reklamu Hvezdarnia planetáriu v Hlovci, nie je to komerčná reklama, tak uh, treba povedať, že sme jediní u nás na Slovensku a v strednej Európe, ktorí máme aj lejzre, ktoré používame počas tých predstavenia, je to skutočne laserová show, taká ako má byť. Takže okrem iného, čo tam máme, tak už toto stojí za to, aby ste nás prišli pozrieť, ale máme tam samozrejme v lete Perzeidy, takže budú sa pozorovať meteorické roje a budeme pozorovať aj objekty nočnej oblohy, budeme pozorovať dennú našu hviezdu Slnko a každá jedna na toto pripravená a takisto aj planetária, takže myslím, že leto bude naplnené vesmírom po všetkých stránkach. <rý> Čiže podobné podobné programy majú aj v iných hviezdarniach po celom Áno. Slovensku, aby sme Áno. teda takto toto zhrnuli. Ale teraz sme sa dostali tak nenápadne k tomu. Čo vlastne na tej letnej oblohe je také zaujímavé, viditeľné, aj napriek tomu, keď si hovoril, že teda tá noc je u nás taká biedná, teda nemastná, no. neslaná? Ono je to tak, že... Návštevy s malými deťmi budú mať problémy, aspoň na začiatku leta, už potom v auguste to bude lepšie, ale ten júl naozaj nepraje návštevám s malými deťmi. Prečo? Pretože pra keď chcú vidieť oblohu, tak je to problém tú nočnú, pretože... Takže ja, musia veľmi neskoro veľmi prísť. Veľmi neskoro aha, musia prísť, aha. tak okolo pol jedenástej a to už je naozaj dosť mhm. neskorý čas. Už teraz v júni máme oblohu o pol desiatej modrú a vidno iba najjasnejšie objekty, pokiaľ je mesiac na oblohe, tak mesiac, prípadne Venušu, pretože tá je až do augusta krásnym objektom, ktorý ale bude stále nižšie a nižšie nad tým obzorom. A teraz ale je to klenot oblohy až teda do nejakej polovice alebo do konca júla a naozaj sa oplatí smerom na západ pozrieť každý jeden večer, keď máte možnosť za tú Venušu si tam vychutnať. Ale samozrejme, pokiaľ ste ochotní prísť aj v takýchto neskorých večerných hodinách a pokiaľ bude jasno, tak vám vieme sprostredkovať tú oblohu tými najväčšími ďalekohľadmi, čo máme k dispozícii a je tam toho množstvo, na čo sa pozrieť. Aj keď pravda je, že ďalekohľady možno ani veľmi nepotrebujeme na to, aby sme si o oblohe povedali niečo pekného, niečo zvláštneho, aby sme sa dokonca o nej aj niečo naučili, pretože ľudia žiaľ o oblohe zase toho až tak veľa nevedia. Čo je veľká škoda, je to problém toho nášho školstva, ale pravda je, že aspoň niektoré súhvezdia by sme ich radi naučili, ako ich spoznať na oblohe, okrem veľkého voza, lebo ten teda niekto dokáže nájsť, aj keď veľký voz nie je súhvezdie. Áno, je to, to časť je ta, súhvezdia. Tak, to je, to je, tak to je iba asterizmus z tých siedmých hviezd, ale je to oveľa väčšie súhvezdie, veľká medvedica. A pravda je, že na tej letnej oblohe je možné vidieť niekoľko krásnych súhvezdí. a tak ako si spomínal, pokiaľ je tmavá obloha, a ono sa to dá vidieť dokonca aj v tých presvetlených častiach Slovenska, len musí prísť nejaká fronta, musí zapršať, musí sa tá obloha vyčistiť zdu, a potom jednu, dve noci máme krásne a dajú sa aj v tých trošku horších svetelných podmienkach vidieť napríklad také veci ako je Mliečná cesta a to je skutočne krásny pás na tej toho, teda rovníkovej oblasti našej galaxie cez celú oblohu a práve v letných mesiacoch máme možnosť vidieť až do jadra tej našej galaxie, do, smerom do súvezdia Strelca, ktoré sa nám v lete nádherne odkrýva. A teraz je presne aj čas napríklad na astrofotografiu tej Mliečnej cesty a tohto jadra galaxie a astrofotografia zase nie je taká vec, ktorá by bola neprístupná aj ľuďom, ktorí ani nevedia, že si to môžu dovoliť, čiže takým, ktorí k nám prídu, pretože dnes už tie mobily sú dokonca schopné zaznamenať fotky, na ktorých tú Mliečnu cestu uvidíte a dokonca ani voľným okom, keď ju nevidíte, tak tie mobily to už dokážu zaznamenať, takže skutočne tak ako sa hovorí, že treba pestovať akroturizmus, lebo deti z mesta ani nevedia poriadne, čo sú to tie naše štandardné slovenské zvieratka, zvieratka kravičky, sliepočky a tak. Áno a podobne, tak ľudia naozaj po celom svete poriadne nevedia, ako by mala vyzerať obloha a o akú krásu prichádzame, keď sa na tú oblohu mm. nepozrieme, keď je tmavá. Inak, ja by som teda už, keby sme sa pohli smerom k tomu, že čo na tej oblohe vidno zostal pri tej mliečnej ceste v rámci leta. My sa teda pozeráme zo Zeme smerom do stredu našej galaxie. Ten pás, ktorý vidíme, to je smer do stredu? Nie, stred. Nie úplne stred. Je to... Galaxia, naša galaxia, taká každá je... To si môžeme naozaj predstaviť ako taký disk, ktorým sa hádže na olympijských hrách. Mm -hmm. Je to vlastne taký sploštený útvar a práve v tom sploštenom útvare je hustota hviezd najväčšia a tá Mliečná cesta to je presne táto časť našej galaxie. Áno, v skutočnosti galaxia je vlastne sférický útvar. Je to akoby taká gula, ale tie najhustejšie časti aj z množstvom plynu a prachu je sústredených do tejto diskovitej časti. Mm -hmm. A my keď sa pozeráme na tú mliečnú cestu, tak sa vlastne pozeráme na tú najhustejšiu oblasť, na tú rovníkovú takzvanú Aha. Uh, oblasť. A áno, niekde tam... V rámci toho rovníka je aj smer k stredu našej galaxie a to je práve do smeru strelca, ktorý sa nám odkrýva v letných mesiacoch. Čiže len je v lete to... sa v podstate môžeme Aha, áno, pozrieť do stredu. Presne tak, len v lete. Tam, je niekde to... je tá čierna diera, tá taká tá veľká, mám, ktorú sme teraz pred niekoľkými rokmi vizualizovali a už uh -huh. vieme, ako tieň našej čiernej diery, našej materskej čiernej diery vyzerá. To je pravda, ale... Cesto cez množstvo plynu, prachu a cesto množstvo hviezd sa tam vizuálne nedá zapozerať a vidieť ju tam reálne. V skutočnosti máme ale možnosť vidieť množstvo objektov, ktoré práve vďaka tomu, že je to najhustejšia oblasť tej galaxie, táto Mliečná cesta, a je tam teda aj množstvo plynu a prachu a aj množstvo hviezd, tak tam máme možnosť vidieť najviac práve takých zvláštnych objektov hlbokého vesmíru, sa tomu hovorí tak napríklad sú to hmloviny, sú to hviezdokopy, tie hviezdokopy môžu byť otvorené, môžu byť gulové, hmloviny môžu byť svietiace, môžu byť tmavé a toto všetko sa dá práve v lete nádherne vidieť, pozorovať, prípadne fotiť samozrejme, keby ste mali chuť, ale tie naše ďalekohľady nám toto všetko umožňujú vidieť. A skutočne, keď sa pozriete teda na oblohu večer v lete, tak tam dominujú predovšetkým tri také jasné hviezdy, smerom na juh, keď sa pozeráte, tak okolo 10. .00, 11. .00 hodiny večer, skôr okolo tej pol 11. .00, 11. .00, lebo zatiaľ nie je bohviaka tma, ale teda okolo tej 11. tak tam uvidíte krásne žiariť dosť ďaleko od seba tri jasné hviezdy. Každá hviezda patrí inému súvezdiu a je to tzv. letný trojuholník, keď ich spojíte. To sú naozaj veľmi jasné hviezdy, hneď ich na oblohe uvidíte, aj keď je šero. A jedna hviezda, už sme spomínali, Vega. To je Vega, ktorá mm -hmm. patrí súvezdiu Líra, potom je tam hviezda Deneb, ktorá zase patrí Labuti. a Labuť to je súvezdie, ktoré je priamo v tej Mliečnej ceste, tam sa nám celé premieta, tam je veľké množstvo naozaj krásnych objektov a potom tá tretia hviezdička, to je Altair zo súvezdia Orol a tieto tri, pokiaľ nájdete na tej oblohe, tak od nich sa dá postupne ísť ďalej, ďalej a nachádzať ďalšie veľmi pekné súhvezdia a v nich krásne objekty. Čiže, že ti do toho skočím, tá Líra, Labuť a Orol to sú súhvezdia, ktoré sú len v lete viditeľné? Nie je to úplne tak, mm -hmm. ale my rozdeľujeme celú oblohu vlastne podľa ročných období ah. a takisto aj súhvezdia na jarné, jesenné, zimné a letné. Mm -hmm. Ale je to naozaj tak, že... To, že sú letné, tak to iba znamená, že ich vidíme okolo 10. alebo 11. hodiny večer priamo smerom na juh. Po pravej strane, keď sa pozeráme na juh, máme západ a tam práve zapadajú súhvezdia, ktoré boli o 10. hodine vidieť na jar. Takže to sú jarné súhvezdia po našej pravej strane. Zatiaľ čo po ľavej strane už vychádzajú súhvezdia, ktoré okolo 10. hodiny večer vidíme na jeseň. Na jeseň. A zimné, tie sú oproti letným, takže tie sa nedajú pozorovať naozaj v lete. Zatiaľ čo letné sa nedajú vôbec za celú noc pozorovať v zime, ale aj jarné, aj tie jesenné súhvezdia v lete dokážeme vidieť. Vidieť. Pokiaľ by sme prišli okolo 2. hodiny v noci alebo okolo 3. hodiny v noci v auguste pod oblohu, tak už nám tam skôr kráľujú tie jesenné súvezdia, ktoré na jeseň uvidíme o 10. na juhu. Čiže takto to funguje na tej oblohe, že vidíme nielen tie letné, ale okolo 10. krásne nad juhom vidíme práve tieto letné súvezdia. A tam sú skutočne krásne objekty. Je tam aj jedna zvláštnosť, ktorá sa tohto týka, pretože v lete vidíme aj jedno súhvezdie, o ktorom mnoho ľudí nevie, že existuje, a to je hadonos. Hadonos je veľmi zvláštne súhvezdie, pretože ono sa nachádza v oblasti, kadiaľ prechádza slnko, Čiže v istom období, to je v zimnom období, máme to slnko v tomto súhvezdí. Čiže to je toto to slavné to je to, 13. znamenie? Či presne, to tak Aha. to je to 13. znamenie. keď hovoríme o znameniach, mm. alebo 13. súhvezdie zodiaku, zodiakálne mm. súhvezdie, mm. alebo 13. súhvezdie zvieratníka, zvieratníkových súhvezdí. A keď o tomto teda hovoríme, tak mali by sme sa ešte zastaviť aj pri tom, ako je to s tými zvieratníkovými znameniami a ako je to s tými skutočnými miestami, kde ja to slnko prechádza. Ale teda je to súhvezdie, kde by ste v tých zimných mesiacoch na prelome zimy a... a No zimy a jary. Nie? Zimy a jary to je hadonos zimy a jesene. Tak, zimy a jesene. Zimy jesene. Tak, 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 tak by ste uh, zistili, že vlastne tým hadonosom chvíľočku to slnko prechádza. keby vtedy slnko zhaslo, tak za ním by ste videli to súvezdie hadonos. A to znamená, že tadial ide ekliptika, pretože cesta cesta slnka po oblohe, to je ekliptika. Môžeme to povedať aj tak, že je to dráha zeme okolo slnka, uh -huh. ekliptika, ale teda to sa nám premieta na oblohu takýmto spôsobom. No a je toto 13. súhvezde, ktoré sa nikde neobjavuje ako súhvezde zvieratníkové a nikto sa v tom súhvezdi nenarodil ako v znamení uh -huh. a to je práve tá zvláštnosť letnej oblohy, že aj na takéto súvezdie sa môžeme pozrieť. A prečo sa tam nedostalo? Pretože je 13. No a v stredoveku, ono tam bolo, ale v tom stredoveku ho vyradili vlastne, uh -huh. pretože, pretože m, 13. bolo nešťastné diabolské číslo. Tak ale aj tak sa to ťažko delí, vieš, tak to je to pekne. že 12, 3, je? 3, 3, 3. Ako, ako rozdelíš 13? To je pravda, je to naozaj tak nejak. Takže aj z toho praktického hľadiska. No ale... Je to zvláštne aj preto, že tu vidíme, ako tá astrológia a astronomia síce spolu súvisia nejakým spôsobom, mm -hmm. ale zároveň ako je tá astrologia pomílená doslova, mm -hmm. pretože keď vznikali tie znamenia, tak skutočne v danom znamení, keď sa človek narodil, tak skutočne aj to Slnko bolo v danom znamení vtedy. Ale to sú stovky rokov dozadu, pretože teraz už, keď napríklad teraz 21. júla... 21. júna, keď nastane ten letný slnovrat a keď, keď Slnko má byť v súvezdí Raka, tak, tak v skutočnosti je. máme súvezdí Blížencov. A toto je zvláštne. Už je to poposúvané. Áno, presne tak je to v vplyvom precesie našej mhm. Zeme. Tým, Precesia že... je rotácia Zemskej osi, áno. Áno, áno, v, tak, v takom taký... kúžolom, v takom, áno. ako keby vybrovala zem. Áno, presne tak, ako keby vybrovala, ako keby sa ten zemský pol trošičku tak stáčal zvláštne, uh -huh. ako taký vlčok, keď spomaluje. A, a toto sa jednoducho deje. Takže um, ono tie, tie znamenia dnes vôbec nekorešpondujú s, s tým, je to posunuté jednoducho o, o to jedno súhvezdie, pretože vtedy z bíka prechádza do blížencov, to súväzde, a nie z blížencov do, roka, do Raka, mm. toho 21. Mm. A toto je práve taká jedna zvláštnosť spolu s tým 13. súvezdím, ktoré na letnej oblohe môžeme vidieť. No ale poďme na nejaké ďalšie zaujímavé objekty z tej letnej oblohy. Ja som počul o, keď už hovoríme o tom zvieratníku, z odiechalnom svetle, to je letný fenomén, či to býva skôr v zime. Nie, nie, nie. Zodiakálne, zodiakálne, zodiakálne svetlo. svetlo to nie je záležitosť nejaká výrazne sezóna, mm -hmm. ono ho vidieť počas celého roka, akurát áno, sú tam sezóny, kedy tá ekliptika vystupuje vyššie nad obzor, to sú skôr jesenné, jarné obdobia a taký práve február, marec hej, takže vtedy naozaj to, to, to zodiakálne svetlo vidieť najlepšie, pretože to sú vlastne rozptýlené častice medziplanetárnej hmoty po oblasti ekliptiky a to slnko ich nasvetluje, takže ono my potom máme možnosť počas tmavých nocí takéto niečo vidieť krajšie. No tak hovoríš tmavé noci, tak leto to asi nebude. Nie, leto, <súdňa> to leto, leto, leto naozaj nie to bohužiaľ. Ale pravda je, že je to naozaj fenomén, ktorý je pozorovateľný, napríklad aj z toho kolnického sedla, z tých polonín, aj z kráľovej studne a takisto aj z tých beskít. Už ťažšie sa dá pozorovať niekde inde na Slovensku, ale je pravda aj tá, že okrem tohto máme možnosť vidieť na oblohe v lete množstvo ďalších objektov, práve tých objektov hlbokého vesmíru. A Zatiaľ, čo napríklad práve v tom súvezdi Hadonov sa nachádza, keď teraz nehovorím o tých najbližších objektoch, ako sú planéty, lebo mm -hmm. však samozrejme aj k tomu si môžeme niečo povedať, ale bohužiaľ s planetami to bude dosť chudobné teraz v lete. Zatiaľ, čo doteraz sme mali naozaj krásne... Vždy každé leto bolo, no, také pekné. Krásne no, ja. veci sme videli, aj, aj teraz vo februári sme mali uh, krásne spojenie Venuše a Jupitera, že doslova sa poboskali na oblohe, to bolo nádherné niečo, tak už teraz tie blízke približenia nebudeme mať tak rýchlo, aj keď sem tam sa Venuša alebo Jupiter dostanú do blízkosti mesiaca, hlavne v ranných hodinách, niekedy to bude vo večerných, ale už to nebude také blízke stretnutie toho špeciálneho vesmírneho druhu, uh -huh. takže s tými s tými planetami skôr by ste ich vedeli v tohto roku v lete na jarnej, na rannej oblohe. Aj Jupiter, aj Saturn. Mars, ten sa ešte bude dať vidieť aj teraz z Venušou do konca júla. Na Inak to chodí, oblohe, to chodí každé leto, na, že Mars, na, na, na Mars dnečnej... sa rekordne blízko približuje k Zemi. A... To je jeden z tých hoaxov. Áno, však práve preto toho je že to chodí, každé, každé leto to chodí, ah, sa áno, to šíri. Takže nie. Ani tento rok to nebude. Ani tento ne, rok to nebude. Tak nič. Takže Nemáme sa na čo pozrieť, máme sa na čo pozrieť na tej oblohe aj toto leto, ale chcem som povedať, že teda najbližšia hviezdička k nám, to vieme, že je Proxima Centauri, to poznajú aj naši posluchači, ale tá je vzdialená asi 4 svetelné roky od Slnka, ale tu nevieme pozorovať od nás zo severnej pologule. Ale takú barnardovú hviezdu, tá sa síce nedá vidieť voľným okom, ale keď prídete na tú hviezdáreň, tak určite vám ju dokážeme ukázať ďaleko hľadom, pretože zase až taká slabá nie je. A tá je vzdialená 6 svetelných rokov od Slnka, od slnečnej sústavy, takže je to jedna z najbližších hviezd k nám. A preto o tom hovorím, že vlastne keď sa pozeráme na tú letnú oblohu, tak máme možnosť vidieť počas noci prakticky objekty, ktoré sú skutočne v tých najrozmaničejších škálach a vzdialenostiach od nás. Keď teda hovorím o tejto Barnardovej hviezde, niekedy sa jej hovorí Barnardova šípka, ona má strašne rýchly pohyb, to je aj preto je taká známa medzi astronómami, že to má veľmi, naozaj veľmi rýchly pohyb medzi hviezdami, že stačí niekoľko mesiacov a keď ju nafotíte, tak vlastne zistíte, že, že sa skutočne pohla medzi tými hviezdami. Takže to je taký blízky objekt, ale môžeme ísť potom ďalej a môžeme sa pozrieť na vzdialenejšie objekty. Len pri tej Barnardovej by som predsa len zostal to je jedna z mála hviezd, ktorá má meno skutočného človeka, ak sa nemýlim. A No, tak to by som zase až tak nepovedal. A existuje nejaká hviezda pomenovaná po nejakom skutočnom človeku? Kor Karoli, Ej, keď už o tom hovoríme, Karolová okay. hviezda. <laughs> tak dobre, tak ty máš svoju vlastnú. Ale takže... <laughs> ale... Nie, to nebolo po mne pomenované Jasne, samozrejme. To, ja. Karolovo srdce to je podľa Karola IV. Pomenované. Uh -huh. a našli by sme ešte niekoľko aj keď sa priznám, že teraz si veľmi rýchlo no, nespomeniem, takže to, toto som ale hovoril, že ich to, je málo. Nie, je ich veľa, to je naozaj samozrejme pravda. Mm -hmm. Ale toto je hviezdička, ktorá skutočne dostala to pomenovanie podľa toho svojho ob objaviteľa. Tak, lebo je významnejšia. Je skutočne zvláštna tá hviezda tak, a pre nás teda ako naozaj blízka s najrychlejším posunom, takže mala prečo dostať mm -hmm. meno podľa objaviteľa. Ale máme tu potom hviezdy, ktoré sú o trošičku ďalej a tom, to by som chcel spomenúť, pretože už sme o nich hovorili, Vega a Deneb napríklad. Vega je totiž ďalej na nejakých 27 svetelných rokov. Je to pritom najjasnejšia hviezda tej letnej oblohy, ako tých letných súhvezdí. Mm -hmm. A potom je Deneb, ktorý je ale asi o magnitúdu slabší. Ale ten nie je vzdialený 27 svetelných rokov, ale 1500 svetelných rokov. A on je síce slabší, ale keby boli v rovnakej vzdialenosti, tak tie svietivosti by nám okamžite ukázali, ktorá z tých hviezd je podstatne väčšia a podstatne svietivýšia. Čiže výšia. Deneb mi to je, to je presne ten Deneb. Mhm. Keby sme ich dali do nejakej vzdialenosti, to je taká referenčná vzdialenosť 10 parsekov, to je 36,2 32,6 svetelného roka, tak, 326 svetelného roka, to je jeden parsek. Takže 32 uh, svetelných rokov, keď boli vzdialené, tak veku by sme ani poriadne nevideli doslova, zatiaľ, čo ten Dene by mal mínus 7 magnitud. Takže to by, to by naozaj bola vrhal pecká. tieň, hádam, na Zemi. Do, no to jednoznačne. Uh -huh. Venúša napríklad, to je tretie teleso, ktoré vrhá tieň po slnku, mesiaci, uh -huh. jedine Venúša dokáže vrhnúť tieň na Zemi. Uh -huh. A potom, keď ste naozaj niekde vo veľmi tmavých častiach, ako napríklad na La Palme, tak dokonca dokáže aj mliečna cesta vrhnúť no, To je veľmi zvláštne. Ale skutočne aj mliečna cesta dokáže. Ale teda ten Deneb bez problémov, keby bol takto ďaleko, tak by skutočne ten tieň vrhal. Mm -hmm. A to sme pri v podstate hviezdičkách, ktoré teda je na 27 svetelných rokov druhá 1500 a medzi tým máme ďalšie objekty na tej letnej oblohe, ktoré sú už nie obyčajné bodové, ale sú to krásne plošné objekty a veľmi krásne, na ktoré sa oplatí pozrieť aj tými našimi ďalekohľadmi, čo máme na hviezdárňach, pretože keď sa len pozriete napríklad na prstencovú hmlovinu v Líre, tá je vzdialená okolo 1150 svetelných rokov, čiže je bližšie ako ten Deneb a nádherne ju na tej oblohe vidno, to ja hovorím vždy, keď rozprávam nejaký príbeh z tej oblohy, tak sa prihováram hlavne našim princeznám a každá žena je princezná, každá si zaslúži nejaký zástupný prsteň ukovaný z prachu hviezd a práve takéto prstenia na tej oblohe sú a toto je príklad a ten krásne vidno. Hovoríš prstencová hlomina, to je pozostatok po nejakej hviezde? Áno, áno. Ono, ono sa, hovor, ono sa aj hovorí prstencová hmlovina. Všeobecný názov pre také, pre také hmloviny, ktoré vznikli odhodením vrchných obálok hviezdičiek, v ktoré, ktoré ktorých dohorí vodík na helium a ono sa tam stane na chvíľu nestabilnou, tá hviezda. A kým to helium začne horieť, tak ona odhodí tie vrchné obálky a vytvorí sa hmlovinka okolo také hviezdy vo fáze pretvárania sa na červeného obra. A z takej tej obyčajnej hviezdičky aj naše slnko tak raz v tomto štádiu bude, keď sa zo svojej veľkosti nafúkne na obrovskú veľkosť tak odvrhne vrchné časti tej svojej atmosféry. A presne toto sú tzv. planetárne hmloviny. Ono to s planetami nemá nič spoločné, mm -hmm. ale dostali taký názov, lebo v tých ďalekohľadoch, keďže majú taký plošný rozmer a tými prvotnými ďalekohľadmi nebolo veľmi spoznať, čo to je zač, tak si mysleli kedysi, že sú to asi planety, tak to nazvali planetami a planetárnymi hmlovinkami a tak. No a... Toto sú veľmi zaujímavé a krásne objekty, ktoré vidieť predovšetkým v lete. Tak toto je napríklad taká prstencová hmlovina, ako mm -hmm. taký zásnubný prstenok vyzerá, pohodený medzi hviezdami, na to sa oplatí naozaj pozrieť. Ale hneď ďalšiu máme, to máme zase pre veľkých chlapov, hmlovinu Činka. To je takisto planetárna hmlovina, zase v inom súhvezdí. a súväzdi líštička alebo teda na, na rozhraní medzi líštičkou a, a šípom. A čo je dôležité, tak to je skutočne tiež krásna hmlovinka, ktorá nie je oveľa ďalej, tiež je asi tisíc, okolo 2000 svetelných rokov ďaleko. A tu práve vidíme, ako všeli, ako máme tie objekty po porozdeľovaný, čo sa vzdialenosti týka od nás, od našej slnečnej sústavy v rámci našej mliečnej cesty, v rámci tej našej galaxie. A keď sa pozrieme inde zase, tiež do súvezdia, ktorý je hneď blízko pri tej líre v súvezdi Herkula, máme objekt guľovú hviezdokopu, veľmi známu M13. Na to, keď sa pozriete ďaleko hľadom, tak to je doslova ako akoby taká gulička z ryže, mm -hmm. akoby to nejaký ten Skarabeus, poviem to tak slušne, keď nehovorím o hovnívaloch. Tak ako by to ten Skarabeus v Egypte vláčil po tom púštnom piesku. Takže je to naozaj... To je naozaj krásny pohľad na gulovú hviezdokopu v tom najkrajšom v tej najkrajšej výzaži, akú môžeme vidieť. Hviezdokopa znamená z veľkého množstva Áno, hviezd. Áno, také no? nakopenie hviezd, mm -hmm. môžu byť otvorené, že nie sú tak nahusto a majú také rôzne tvary, čo, čo keď ako celkovo, ale potom tie gulové, tie naozaj vyzerajú ako také gule z sústredených hviezd do stredu. A to sú najstaršie objekty v našej galaxii a sú zároveň aj v hraničných oblastiach tej našej galaxie. Takže napríklad táto gulová hviezdokopa, ktorá v sebe obsahuje viac ako 500 tisíc hviezd. Je to úžasné pozrieť sa na niečo, čo v sebe obsahuje tých 500 tisíc hviezd. Ale táto hviezdokopa sa od nás nachádza vo vzdialnosti 26 tisíc svetelných mm. rokov. Ak sme hovorili o tých mlovinách, o tých planetárnych, ktoré sú vlastne pozostatkom po nejakej aktivite jednej jedinej hviezdičky, tak oni musia byť dostatočne blízko také objekty, tie planetárne hmloviny, aby sme ich dokázali rozlišiť, mm. aby sme ich dokázali rozpoznať a uvidieť ich krásny tvar. Keby boli v takejto vzdialenosti, tak sú to pre nás stále iba bodky. Ale 500 tisíc hviezd vidieť pohromade v takejto veľkej vzdialenosti, tak to je naozaj ukážka tej krásy vesmíru priamo v priamom prenose. Čo je ale zaujímavé, tie gulové hviezdokopy sa síce zdajú cez ten ďalekohľad ako veľmi husté, ale keby sme mali takú kozmickú loď, že by sme sa vybrali na výlet tých 26 ja budeme mať, rokov, no. určite áno. Potom sa o tom porozprávame Dada. a pôjdeme sa tam rovno pozrieť, keď sa nám podarí na takú loď dostať. Tak čudné je, že hoci sa zdá, že tých 500 tisíc hviezd je nahustených na, nejakom, na nejaké malej časti priestoru, skutočnosť je taká, že keby sme prišli hoci aj do stredu takej gulovej hviezdokopy, tak obloha by tam vyzerala úplne rovnako ako tá naša tu, hoci my v žiadnej gulovej hviezdokope, kde by bolo pohromade nejakých 500 tisíc hviezd, nie sme. A to je práve ten paradox toho, že tá, tá oblasť je veľmi ďaleko od nás, ale tie vzdialenosti samotných hviezd, tej gulovej hviezdokope, sú enormné, sú veľké, to sú svetelné roky ďaleko od seba a preto tá hustota skutočnosti nie je taká obrovská, ako by sa nám zdalo pri pohľade mm -hmm. na takýto objekt mm -hmm. cez ten ďalekohľad alebo na nejakej fotografii, kde je to na ústene naozaj veľmi silné. Mm -hmm. Čiže to sú také zvláštne paradoxy toho priestoru, ktorý okolo nás je a toho vesmíru, ktorý obývame a nad ktorý môžeme kľudne takto ďalej žasnúť. No, na to, čo si hovoril doteraz, treba ďalekohľad, aby si to človek mohol vychutnať a pozrieť, ale predsa len v lete bývajú na oblohe úkazy, ktoré sa hádam Ďalekohľadom nedajú pozorovať? Áno, áno. Meteorické roje. Teraz myslím, ktoré si človek môže vychutnať len tak, že naozaj, že si lahne niekde do trávy a teraz ráta padajúce hviezdy. Tak, pravda je, že najkrajší pohľad na takéto meteorické roje a tie meteory, padajúce hviezdy, je skutočne voľným okom. Ale čudujú sa svete, naozaj používame aj ďalekohľady na sledovanie práve takých meteorov, práve takých súčastí tých meteorických rojov, takých teliesok, ktoré sú slabučke, nie je ich vidieť voľným okom, ale ďalekohľadom áno. A tak máme namierené na niektoré časti oblohy skutočne aj ďalekohľady s veľkými zornými poliami a snažíme sa kvôli štatistike a kvôli tomu, aby sme tu počest, početnosť, nie početnosť, a... Spokojne početnosť takýchto objektov, aby sme naozaj dokázali zahrnúť do tej štatistiky toho, ako ten meteorický roj nakoniec vyzerá a aké objekty obsahuje, aké čiastočky tej hmoty medziplanetárnej, tak skutočne aj teleskopické pozorovania meteorických rojov sa vykonávajú. Ale to najkrajšie je pohľad očami a počas leta budeme mať vlastne tri také veľké meteorické roje, väčšie meteorické roje v činnosti. A v júli to budú ETA to budú alfa... Nie, eta akvaridy, dobre hovorím. Eta akvaridy a alfa kaprikornidy. To zase súvisí s tým, tie názvy, že kde majú radiant toho meteorického roja, ono sa tak zdá, ako keby vylietali z toho miesta tie, tie padajúce hviezdy, keby ste predlžili dráhu tej padajúcej mm -hmm. hviezdičky. Teda akože ako že miesto v súhvezdi, z, z ktorého vylietajú, akože, ako zdanlevo, akože si to Áno. áno tak uh, alfa... Uh, Alfa Capricornidi a Delta Aquaridi, tak to sú také dva meteorické roje, ktoré nie sú veľmi silné počas maxima, ktoré teda by malo nastávať okolo 30. júla, tak jeden má asi 10 meteorov za hodinu, druhý ich má asi 15, ale keďže to maximum nastáva takmer v tom istom dní, alebo te, v tej istej noci, tak zrazu tam máte nejakých 25 metrov za hodinu a to už je pomerne dosť. A k tomu prichádzajú ešte tohto roku maximum budú mať 10. augusta Perzeidy, to je ten najznamejší roj, a tento bude mať teda výborné pozorovacie podmienky tohto roku, pretože mesiac bude v poslednej štvrti a potom v nové okolo toho 10. augusta, takže oplatí sa výsť si von a naozaj si láhnú do tej trávy. Neočakávame, že by okolo toho 10. sa nejak významne menila tá frekvencia tohto meteorického roja, ale pravda je, že to bude krásne divadlo a tam bude tých meteorov za hodinu pri maxime od 45 do 60, teraz to bude skôr tých 45 ako 60, ale oni sa vyznačujú predovšetkým svojou farebnosťou, pretože sú krásne farebné tie, tie perzeidy, aj svojou dĺžkou a jasnosťou. Takže na Perzejdy si určite prichystajte dovolenku. Okolo toho 10. augusta určite chodte s kýmkoľvek, môžete chytiť za ruku von, dáhnite do tej trávy a pozerajte hore, pretože to bude krásne divadlo. Musí len byť jasno. No, veď práve, toto, toto, býva vždy ako na schvále. Ja hovorím, že vždy, keď o tom chystáme reportáž alebo tak, že dnes bude krásna táto divadlo na oblohe, tak nebude. ako, ako na schvál je vtedy zamračené. Ale, ale musíme povedať aj to, že oplatí sa v týchto v týchto dňoch, hlavne okolo toho sonovratu sledovať napríklad aj mesiac. A keby ste chceli, tak si kľudne poznačte niekde, tak aby ste to vedeli porovnávať, napríklad po mesiac po mesiaci, alebo rok po roku, alebo 9 rokov po 9 rokoch, a výšku toho mesiaca nad obzorom počas splnu. Pretože toto je naozaj zaujímavá vec. Keď totiž bude priamo na juhu, a zaznamenáte si polohu, tak zistíte, že je veľmi nízko v tomto lete. A teraz naozaj dochádza k tomu fenoménu, takému zvláštnemu. Ono sa to opakuje raz za zhruba 19 rokov, to je tzv. metonov cyklus, kedy sa opakujú dni s tými istými fázami mesiaca. Mm -hmm. a, a ono to súvisí aj s, s úzlovou priamkou, teda kedy... Keďže dráha mesiaca je trošku sklonená voči ekliptike, opäť stupňov zhruba, tak ono to potom súvisí aj s tým, ako vysoko v daných obdobiach máme možnosť pozorovať ten mesiac, keď je najvyššie v danom roku a keď je najnižšie počas roku. Mhm. A práve teraz dochádza k tomu, že v lete bude najnižšie nebude myslím ani 16 stupňov nad obzorom, čiže bude veľmi nízko a toto je práve to zvláštne, čo nás prepája tieto vysoké a nízke mesiace aj so starými slovanskými kultúrami, Tako. ktoré stavali kedysi veľké kamenné stavby na to, aby vedeli určiť práve tieto obdobia vysokého a nízkeho mesiaca, ktoré sa oni to nemali čo robiť, nemali mobily, nemali televízory, LCDčka už vôbec nie. Takže oni proste pozerali na tú oblohu tak, ako sa patrí a ako máme. Nemali ani to svetelné znečistenie, ako máme my. Takže oni naozaj dokázali vypozorovať pohyb toho mesiaca a to, ako sa tie fázy mesiaca striedajú, aká je výška toho mesiaca nad obzorom v daných obdobiach. A toto im slúžilo ako veľmi významný ročný kalendár. Najskôr to bol mesačný kalendár, ktorý sa doteraz v rôznych kultúrach aj používa. Dokonca egyptiania veľmi dlho používali mesačný kalendár. Islami, islám doteraz používa mesačný kalendár napríklad. Tak a práve toto obdobie, roku 2023, 2024 a 2025, budú významné práve tým, že že okolo toho letného sonovratu máme mesiac naozaj veľmi, veľmi nízko, vlastne najnižšie. Uvažujem dobre, lebo uh, uh, z vlastnej skúsenosti viem, že čím je mesiac nižšie nad obzorom, tým sa zdá byť väčší. Že ale toto to sa má... iba zdá. Ja viem, že sa zdá, ale má toto aj vplyv, že ten mesiac spone bude vyzerať, že je väčší, keďže je tak nízko. No, to súvisí s jednou dôležitou vecou. Ten mesiac by sa zdal veľký aj vtedy, keby ste boli niekde na horách a tie hory by boli vysoko nad vami a ten mesiac by bol blízko pri tej hore. Pretože je to psychologická záležitosť. Ten mesiac sa nám zdá pri obzore väčší preto, že má ľudské oko s čím porovnávať Aha. veľkosť toho mesiaca. Keď je ale vysoko a nemáte tam žiadny nejaký pozemský objekt, ktorého veľkosť by ste si vedeli predstaviť v mozgu a ten mozog to nemá s čím porovnať, tak sa nám zdá veľkosť toho mesiaca ma malá. Proste je menší, mhm. ale iba psychologicky. Keď si skúsite zobrať nejakú rolku papiera a skúsite si ju narolovať tak, aby ste mali ten mesiac pri obzore... Hej, a nejakou lepiacou páskou si to zalepíte a potom počkáte zo dve hodiny a pozriete sa normálne na ten mesiac bez tej rolky, tak sa vám bude zdať menší, ale keď sa pozriete toho rolkou, zistíte, že tá veľkosť mesiaca vám fit, mm. sa proste presne do tej rolky zmestí. No dobre, tak nič, Čiže... No. čiže <laughs> nie, s uh, tou výškou to nebude mať až tak veľa spoločného. Mm. Tých 16 stupňov obzorom to už je pri rovinnom obzore dosť vysoko. Ale áno, pokiaľ tam budú nejaké vrchy, pokiaľ tam budú nejaké budovy, áno, tých 16 stupňov môže znamenať, že sa nám bude skutočne ten spln mesiaca zdať väčší ako za normálnych okolností. Mm. Zase, čo je ale dôležité, potom v zime ho bude mať strašne vysoko, bude až 71 stupňov nad obzorom to bude strašne vysoko, tam sa to tak mení, proste nízky mesiac a vysoký v lete a v zime a potom o 9 mm. rokov sa to otočí. otočí. Čiže aj toto je taká zvláštnosť, ktorá v týchto mesiacoch sa oplatí trošku odpozorovať. Tak trošku zdvihnúť hlavu a pozrieť sa nahor, ako sme počuli. Rozhodne bude čo pozerať, aj keď tie noci sú teda viedne, čo sa týka tmy a možností pozorovania, ale predsa len tých ďalších možností je, ako sme počuli, obrovské množstvo. Ďakujem veľmi pekne za návštevu aj za rozhovor. Ďakujem veľmi pekne a ja dovidenia na budúce.